Ahojte popradskí fanúšikovia. Vítam vás pri ďalšom dieli Kamzík Talk a spolu s našimi hostiami sa dnes pozrieme na účinkovanie popradských kamzíkov v Typos Extralige. Vítam nášho prvého hostia. Prvým hostom je náš pán tréner kamzíkov, pán Peter Mikula. Pekný deň prajem. Pekný deň prajem. Pán tréner, na úvod otázka. Za nami je 7 odohraných duelov v rámci Typos Extralige. Aké sú vaše doterajšie dojmy? Ako pozitívne, no. Ale by som povedal vnútorne niektoré veci aj nespokojný, pretože myslím, že siahli sme na bod 2, možno aj 3 z Nitrou v prvom zápase, ktorý sa nám akože nevydaril. Možno veľkou emóciou vstupu do Extraligy, do nového ročníka. No a samozrejme nebudem komentovať ďalej detu, pretože u mňa to boli totálne zbytočne stratené 2 body. A evidentne bolo vidno, že ten zápas asi sa odohral v režii, že sme boli v určitom období po tej korone alebo po tej prestávke zapričinené koronou, kde nám niekedy od pol zápasu začali odchádzať ako aj nohy, ale hlavne hlava. A ostatným tým vývojom v tej extralige tých 7 alebo 5 zostávajúcich zápasov, tie neboli víťazní, a keďže sa hrá na efektivitu, tak nebolo všetko ideálne, ale boli to dobré zápasy, ktoré včetne včerajška, ktoré sme zvládli a doniesli sme plnohodnotný bodový zisk. Ako ste spomínali, vidíte tam aj tie rezervy v nejakých herných činnostiach, napríklad čo vás najviac trápi v momentálnej situácii, keďže ten program je momentálne veľmi nahustený a je krátka doba na trénovanie týchto dovednostných vecí? Motorický pohyb hokejistu je strašne zložitý. To nie je len korčulovanie, to je práca horných dolných končatín. Áno. Do toho musíte dýchať, či musíte mať plúca v poriadku, silu nôh, hej, veľa osobných súbor, lebo nemáte kde utiec, pretože to sú otázka je mantinelov. A samé rozhodujú výška a hmotnosť protivníka. Ale ten celkový pohyb na techniku, na zručnosti, je pre hokejistov strašne, by som povedal, zložitý. Nie je to jednoduchý lokomočný, ale to je acyklický pohyb. Nie je to cyklický pravidelný, ale acyklický. Čiže tá lokomocia má obrovský rozsah. No aby ste získali tú prax, tak jednoducho potrebujete určité obdobie, ktoré vlastne tie vaše zručnosti tak upevňujú sa pro. No ale keď do toho vstúpia zranenia, choroby a toto, čo vstúpilo, neplánovaná korona, prestávka, niečo sme začali robiť v auguste, naraz niekedy v novembri musíme to znova zastaviť na určité, alebo v októbri musíme to zastaviť, na 1. októbra, novembra, zastaviť to, že jednoducho znova je tam dvoj-troj týždňový výpadok, psychická trauma, na hlavu tlak, pretože jedni to znášali horšie, druhý menej. Zanechalo to stopy, že znova sa všetky tieto veci lokomočné toho pohybu narušili. Prejdeme aj k hradskému kádru. Udiali sa nejaké drobné zmeny. Odišiel Králik a Lušňák, prišiel Slovinec Repe a Kanadian Livingston. Ste si ich sami vyžadali, alebo ako zapadli do týmu podľa vás? No čo sa týka vyhľadania, to je vzájomná spolupráca medzi vedením klubu a mnou, hej, samozrejme. To je jedna vec, druhá vec. Vedeli sme Králik, 99-ka. Môžeme ešte prehodím, alebo trošku dopredu musíme pamätať niektoré veci, čo sa týka aj mladého Svitanu, hej. Pretože to sú 99-ky a vieme, aká je štruktúra súťaže, vieme, že tam musia hrať mladí, 2000 a 2000 a mladší, dvaja. Musia hrať tí chlapci. Muco má 2 mesiace absenciu, čo sa týka tréningu. Áno, stále mám v tej oblasti dosť bolesti, to je jedna vec. Druhá vec, vytvorila sa možnosť, aby chlapec zapadol do tréningového procesu, čo zapadol, ale potom zápasová prax už jednoducho asi mu už som nevytváral tam, lebo som vedel, že musí niekde odísť, lebo by som musel niekomu zobrať priestor v týme, ktorý už pracuje nejakú tú dobu. No a myslím, že ani tá jeho výkonnosť momentálne si nebolo na takej úrovni, aby som poskytol takúto veľkorysosť, tak radšej sme hľadali
možnosť, aby sa chlapec išiel rozohrať s perspektívou možného návratu ako rozohratého hráča. Čo sa týka Repeho, to už bola trošku dlhšia debata. Už aj predtým, potom sa utichlo. Znova otázka, potrebujeme beka. Myslím, že teraz, keď si zoberiem, tak tá obrana je asi totožná s Vlaňajškom. Akože z hľadiska person, ktoré si asi predstavoval. Hej. Druhá vec je, že aká tie persony sú v danom okamžiku výkonnosti na akej kvalite. Hej. A tam by sme, čo mi aj ostalo, o dvoch, o troch prípadoch začínam trošku, nie že pochybovať, ale mohlo by to byť lepšie. Jasne, spomenuli ste aj tých mladíkov, máme v týme ročníky 2004. Je to Alex Šotek a Filip Mešar. Ako sa vám títo mladíci pozdravujú? Posledných zápasov dostáva šancu aj mladík David Hajník. Či vám títo mladíci prekvapili? Už Meško dokonca svietil aj gól. Včera mal asistenciu, hral v prvom útoku skúsenými hráčmi ako Skokan Haščák. Ako vnímate hru týchto svojich zverencov? Prirodzene som s tým počítal, že postupom času, postupom množstva tréningov, prípadne zápasov, i výkonnosť bude smerovať a bude mať pozitívne hodnotenie. A naozaj ako tie počiatky boli neisté, lebo to bola vyplašenosť. Predsa sú to 2004, Hajník je 2002. Toho som si všimol, vlastne keď hrali to jedno kolo tam s Martinom, že mali nejakého borca, ktorý výborne korčuluje, prišiel z Fínska a tak ďalej, preto má akože aj pomerne je fyzicky zdatný, vysoký a výborne dobrý korčuliar. Tak naraz som, a to isté prichádza tam ešte do úvahy aj Jevoš, áno, tak asi myslím, že to sú štyria, ktorí dosť výrazne do toho útoku môžu do budúcna pre klub padnúť, zapadnúť, pretože tento klub musí tiež hľadiť na to, že aký efekt je pri výchove hráčov, pretože mali ste to ešte za mojej éry, keď som bol 18. Václava, Vašaš, Krempasky, ostali jedne Bialo, áno? A treba na tieto veci myslieť, že čo bude o 3, o 4 roky, musíme počítať s tým, že niektorý hráč akože môže odísť za hranice, keď sa tá okolnosť okolo neho vyvinie pozitívne. Ale v každom prípade tie počiatky týchto mladých hráčov boli trošku také kolísavé. Vyčítal som im príliš rešpektované alebo rešpektné korčulovanie, agresivitu, hej. Pretože skúsenosti nemajú, tie skúsenosti prídu, áno. Bojovnosť, tá musí byť. Čiže tí mladíci sa musia v tejto fáze nejakým spôsobom, alebo tieto fázy si musia osvojiť. No a teraz asi tak dva týždne už to naberá smer taký, ako si prajem a sú už použiteľní a nie iba na nejaký záskok alebo vyplnenie pár minút, ale dá si najväčší pokrok spravil Vešár, hej. To evidentne aj včera bol odmenený aj prvým útokom, aj toho prihrávkou. Myslím, že Hájnik si tiež zasal svoje, ale potrebuje nabrať väčšie skúsenosti, lebo ten z tých spomenutých najmenej s nami trénoval, hej. Šotek, myslím, že výbor, aj je dobre fyzicky stavaný, aj je dobrý korčuliar, len musí pridať vo väčšej agresivite. Včera to ale potvrdím, že napríklad príde v Trenčine, konečne už splní moje predstavy. Áno, dúfam, že to nebude krátkodobá záležitosť. No a myslím si, že aj Jevoško tak snaží sa, zatiaľ máme vyplnené posty centrov, tá nás to pánka netlačí, preto dostal neviem jednom alebo dvoch prípadoch príležitosť, jednom majstrovskom, tiež nesklamal. Budem môcť zapracovať viacej na korčovanie, preto aj kolega Janko Šinko sa mu dosť výrazne venuje, ako aj všetkým ostatným individuálnom korčovaní, čiže predpoklad, že možno aj postupom času ten priestor sa vytvorím. Bohužiaľ, prišli aj prvé zranenia v tejto sezóne. V zápase Detvo nepríjemne narazil Amantino Paťo Svitana.
Vo včerajšom zápase v Trenčíne taktiež na konci zápasu to vyzeralo zle s Jonom Ervingom. Viete nám povedať, ako vyzerá ich zdravotný stav a kedy je možný návrat? Paťo by mal byť v poriadku. Dneska absolvoval tréning, povedal, že hlava nič, väzí trošku, no tak ponaťahovaný krk a medzilopatkové svalstvo. Ervin je, alebo Jona je u doktora, čiže teraz to jem povedať, ale tiež asi to, toto bude asi trošku dlhšie. Ten členok asi je trošku komplikovaný, dúfam, tam nebude nič vážne. Dobre, a prejdeme na nasledujúci program, vlastne zajtra už cestujeme do Nitry, doma máme potom nedeľu Slovan. Ten program je v momentálnej situácii veľmi nahustený, budeme hrať aj so supermi, s ktorými sme ešte doposiaľ nehrali, ako Miškov z Nové zámky a podobne. Ako sa plánujete pripraviť na tento nahustený program, pretože hrá sa vlastne ob deň alebo každé 3 dni? No dosť, do utorku hráme teraz včetne včerajšieho zápasu ob deň, áno, 4 zápasy v podstate. Za necelý tento týždeň a je to dosť, hej, 4 zápasy obdeň. No pripraviť sa tak, aby sme boli efektívni, čiže čo sa týka zajtrajška, tak ľahko je povedať, Nitra nám zobrala tu do body a urobíme všetko preto, aby sme si ich zobrali naspäť, áno. No a čo sa týka Slovana, myslím, že o tom je, máme ten zápas vyhrali, ale prišli tam nejakí hráči, urobili tam nejakú obmenu, urobili tam trošku takého vnútorného tlaku, čiže aj tie posledné zápasy toho Slovana sa zlepšili, čiže predpokladám, že to môže byť zaujímavý zápas. Áno. No a Bystrica, ubehané mužstvo, ktoré hrá dopredu a snažia sa hrať akože kvázi atraktívny. OK, zatiaľ im tá atraktivita neprechádza do efektivity. Áno, dostali aj minulé sedmičku, od nás dostali sedmičku, však dúfam, že im to aj táto atraktivita ostane, ale nie je efektivita. Hej, a s tým nahúšteným programom všeobecne sa musíme akože pripraviť a jednoducho na to sa je tam aj šírka kádra, preto aj títo mladí a na to, že sa im aj vytvorí možnosť šance v prípade zranenia, ako teraz dostal na mieste Svitanu Mešár priestor. S tým treba akože počítať, aj keby som bol rád, keby tieto veci nás obchádzali, ale hokej je taký, aký je a musíme počítať, že aj prídu choroby a prídu aj zranenia a musíme sa jednoducho na toto pripraviť si materiál, aby keď takéto veci sa stali, ako sa stalo nám teraz s Jonom, tak máme tu náhradu a budeme čakať, dokiaľ sa vráti späť do zostavy. Dobre, ďakujem veľmi pekne za dnešný rozhovor. A ja ďakujem za pozornosť. Druhým hosťom dnešnom našom kresle je kapitán mužstva Patrik Svitana. Paťo, vitaj. Ahojte, pekný deň všetkým. Paťo, tak ako sa máš? Vieme, že v zápase s Deťovou si sa zranil. Ako prebieha tvoja liečba a kedy ťa fanúšikovia uvidia naspäť na koziskách? Tak liečba prebieha tak, že oddychujem doma a snažím sa čo najmenej veci robiť, aby som si s tou hlavou aj s tým krkom oddychol a dnes som bol absolvoval som vlastne tréning, kde som sa cítil, dá sa povedať, celkom fajn a uvidíme, ako zajtra vykorčulujem na rozkorčulovanie a či budem môcť pomôcť týmu a zvíťaziť v Nitre zajtra. Zatiaľ sme hrali 7 kôl, ale z toho máme výbornú bilanciu. Ako vnímaš ty súperov, proti ktorým sme hrali, ktorý ťa možno najviac prekvapil a ktorý ťa možno najviac sklamal? Tak najviac prekvapil. Samozrejme nás mrzí tie dve porážky, ktoré sme absolvovali, či už doma s Nitrou alebo s Deťovou, dva zbabrané zápasy doma svojimi vlastnými chybami, kde tie zápasy sme mohli naozaj zvládnuť a kto ma prekvapil. No, tá liga je naozaj vyrovnaná, hraje veľa mladých chalanov, tá liga sa zrýchlila, kde chlapci bojujú naozaj rok čo rok, je tá liga naozaj kvalitnejšia, takže momentálne nemám žiadneho favorita, ktorý by ma tak prekvapil, ale hovorím, mužstva sú vyrovnané a do každého zápasu treba ísť na 100%. Ty ako kapitán mužstva, ako vnímaš naše mužstvo a vlastne aj tvoj útok, takzvaný bu-bu-bu útok, ako naznačil pán trenér, ty s Hakim a s Davom Skokanom, ako sa ti s nimi hrá? Tak sú to kvalitní hráči a hrá sa mi s nimi výborne, kde Marcel je strelec, na to sme ho tu brali, aby tie góly dával a
My s Davidom sme na tie rozohrávky, David aj veľa pukov vybojuje rozohratom mne a ja sa snažím tým chlapcom vytvárať tie príležitosti, kde mal by som aj ja veľa viac menej trošku zakončovať, spolíham sa na Marcela, ale Marcelovi to zatiaľ sype, takže nepotrebujem toľko strieľať na tú branu, takže zatiaľ je to fajn a hraje sa nám zatiaľ dobre, takže sezóna je dlhá, ja viem, že nás budú obchádzať zranenia a tá zostava bude stále pokope a stále sa budeme zohrávať a bude to lepšie a lepšie. Pýtam sa aj teba, momentálne nás čaká nahustený program, veľmi nahustený. Hrá sa ob deň, ako som spomínal. Ako sa musíme hlavne pripraviť fyzicky po týchto ťažkých zápasoch, ktoré máme už v nohách a ako som ďalšie nás čakajú, takže dôležitá veľmi bude regenerácia. Áno, tak bude to o tej regenerácii hlavne a tie zápasy sú naozaj nahustené, ale po tej korone chlapci sú hladní po hokeji, takže myslím si, že moc nevnímajú, že to bude takto rýchlo nasledovať za sebou a hovorím, sme hladní po tom hokeji, chceme zvíťaziť každý deň zápas a sme radi, že tie zápasy budú nahustené a sa tie zápasy budú hrať tak ob deň. Dobre, super, ďakujem ti veľmi pekne. Do tretice vítam v našej relácii pána Ľudovita Juliniho. Ľudo, ahoj. Ahoj. V Tipos Extralíge sme stihli odohrať zatiaľ 7 stretnutí. Ako si spokojný s doterajším priebehom nového ročníka? Tak nemôžem povedať, že by som bol nespokojný. Samozrejme, že chlapci sa snažia, nevyšli nám momentálne dva zápasy, ale teší ma ten vstup a ten charakter a sila mužstva myslím, že je vidieť a myslím, že to chlapci potvrdzujú aj na ľade. Samozrejme, vždy je čo zlepšovať. Nároky sú veľké a uvedomujeme si to všetci, jak my hore, tak chlapci dole, takže ideme za svojím cieľom. Všetci bohužiaľ vieme, že zápasy sa odohrávajú bez divákov, bez podpory z tribún. Klub určite stratil hlavne zo vstupného. Ako sa z toho klub samotný vysporiadal bez príjmu od fanúšikov? Tak by som to rozdelil na také dve hľadiska. Samozrejme, to prvé je, že to finančné, že ten výpadok je veľký a prebiehajú stále aj rokovania vlastne s vládou, aby tá kompenzácia prišla na ten profesionálny šport. To je to hľadisko veľmi dôležité a ťažké pre nás sa s tým vysporiadať, lebo tie peňažky samozrejme chýbajú. To druhé hľadisko je to vlastne to emocionálne a to, že tí fanúšikovia tu reálne na tých tribúnach nie sú, aj ťažké sa s tým vysporiadať, je to veľmi smutné. V podstate, keď človek si môže ten hokej pozrieť len doma z televízie alebo cez stream a aj tí chlapci myslím, že to pociťujú, že ten ďalší ich spoluhráč, ktorý bol na tribúne, že im chýba. Veľmi je to podľa mňa ťažké pre nich sa s tým takisto vysporiadať a vyhecovať sa k tomu výkonu tak, ako keby tu boli plné tribúny a ľudia by im fandili a skandovali. Situácia pandémie okolo koronavírusu poznačila aj všetky firmy. Cítiš nejaký nižší výpadok zo straty sponzorov? Tak situácia nie je pre nikoho ľahká, tak jak pre nás, tak isto aj pre podnikateľov a pre firmy. O to viac, že my sme závisli vlastne od ich príspevku, od ich financovania, od ich podpory a ja si myslím, že naši partneri a sponzori, ktorí boli aj predtým, sa stávali vždy k tomu čelom a snažia sa nám kryť chrbát a financovať či už v menších možno prostriedkoch, ale stále sa snažia byť a stať za nami a byť spoločne spojení s tým klubom. Samozrejme, niektorí sponzorov sme aj stratili, ale nie z dôvodu, že by nechceli s nami naďalej byť spojení, ale skôr z toho, že majú svoje existenčné problémy a snažíme sa to prežiť všetci spoločne, tak aby sme tú komunitu hokejovú v Poprade a aj tú tradíciu udržali, samozrejme. Samozrejme. Plánuje aj klub nejaké akcie špeciálne na predaj napríklad virtuálnych vstupení, ako sme mohli vidieť. Kabina sa spojila a zakúpili plyšákov na tribúnu, aspoň takáto podpora. Plánuje sa niečo podobné, alebo je niečo, čo môžu fanúšikovia, ako môžu fanúšikovia pomôcť klubu? Náš transparentný účet je stále živý a stále tam pribudujú peniažky a sme si všimli samozrejme, že niektorí ľudia dali pravidelné trvalé príkazy na isté sumy, takže aj touto cestou by som sa im chcel poďakovať. Aj tak klub vníma, aj cíti, aj my to vidíme, že tá komunita žije a tá podpora stále od tých fanúšikov aj týmto spôsobom. Samozrejme, tých akcií máme rozpracovaných rôzne viacej a to bude otázka už skôr na pána Vaškodyho, ktorý to má na starosti v rámci marketingu a on by to približil detailnejšie a bližšie a myslím si, že dostatočne dopredu informuje v rámci našich sociálnych sietí, že čo sa chystá a čo bude. Dobre, tak ďakujem ti veľmi pekne za tieto milé slova.
Ďakujem. Ďakujem, že ste sledovali dnešnú reláciu Kamzik Talk a verím, že nám budete verní aj naďalej a budete nás pozbudzovať z prostredia domova. Čaute.